Ja vás zdravím pri ActionCrafte a zdravím vás takisto pri hre Archeage. Dnes by som vám chcel ukázať presnejšie, ako získať goldy, teda herné peniaze, alebo viac menej aj najlepšiu cestu, obchodnú cestu, ktorá je teda aspoň podľa mňa. Teda, ako získať peniaze. V tejto hre je taká možnosť v podstate, že vytvoríte náklad v jednej oblasti alebo v nejaký materiál, ktorý preveziete do druhej oblasti a tam to vlastne odovzdáte obchodníkovi, ten materiál samozrejme. No a potom za 22 hodín vám e-mailom prídu peniaze. Podľa toho, aký kurz je v danej oblasti, tak podľa toho dostanete samozrejme aj peniaze. Tie materiály alebo tie obchodné cesty, alebo ako to nazvať, sa viac menej musia vytvárať teda z nejaké oblasti. A to konkrétne pri tejto mašine, pri tomto workbenchi. OK, ja si momentálne vytvorím tento pack alebo tento náklad. Môžem ho vytvoriť trikrát, mám na to suroviny. No a v podstate ho aj rovno vytvorím. Hop. No a je potom viaceré možnosti, ako tieto packy vlastne môžete dopraviť do tej druhej oblasti. Najnevýhodnejšie je ísť peši, to vôbec neodporúčam, to je nadlho strašne. Potom je možnosť napríklad ísť oslíkom, konkrétne keď už toho oslíka máte, jednoducho naskočíte a frčíte. Samozrejme, ja teraz momentálne oslíkom nepôjdem, pretože konečne som zarobil s pomocou kamošov na túto vecičku. Táto vecička je dosť dobrá, je veľmi dobrá, čo sa týka toho, že tento farmkart odniesie až 3 tieto peky. Ups, ale to som nechcel naskočiť. Dobre, nahodím tam náklad, idem vytvoriť ďalšie 2 peky. No a potom vám ukážem, že kde sa vlastne presne nachádzam a kam to pôjdem zaviesť. Je to dosť krátka cesta, síce trošku kľukatá cez húry, ale to není až taký veľký problém. Zase som nasadol, to som vôbec nechcel vložiť. Dobre, teda ešte posledný pack, ale sadnem a ukážem vám to presne. Krátka reklamná prestávka bola. Dobre teda, takže nachádzam sa priamo v White Arden, čiže aby som to takto ukázal na mape. Tuto White Arden a odtiaľto pôjdem smerom hore do Geowind Forest, či Geonit, či jak sa to volá, to je fuk. No a zanesiem to presne sem k tomuto Gold Traderu. To obchodníkovi viac menej. Dobre teda, takže teraz uvidíte len taký timelapse, ako tam dobehnem. Takisto do tohoto farmkartu sa dá použiť takzvaný boost, je to z hovienok, to je jedno. Proste dá sa vyrobiť taký boost a vám to zvýši o 50% rýchlosť tohto vozidla. O tom ale potom. Zatiaľ čau. To je potrebné, aby ste teleportovali túto mašinu, ak ju máte teda, ak nie, tak stačí len prejsť na oslíkovi, to nie je problém.
Takže odtiaľ som musel zojsť dole, pretože som sa tam trošku zasekol v textúre, tak som si tie peky jednoducho zobral preč z auta, odvolal auto, privolal nové auto a zase nahádzal peky. Teda, tak šťastlivo som prišiel už konečne k predajcovi, teda obchodníkovi, do druhej zóny. No a teraz ho idem predať. Keď tu vidím 5,98, je tu 130% prirážka cena, alebo ako by som to nazval, vôbec neviem rozprávať teraz. Predám jednoducho, zoberiem ďalšie, takisto predám. Hop. A hop. No a skoro 6, 12, 18 goldov mi príde presne za 22 hodín na e-mail. A takto si zarobíte jednoducho prachy a potom si môžete kúpiť premium. Tak ďakujem za pozornosť. Ak vám toto video pomohlo, tak vás poprosím, teda mňa to veľmi poteší, ak dáte like. A ak náhodou niečo bolo špatne alebo nepáči sa vám niečo na tomto videu, tak poprosím nejaký komentár a nejakú konštruktívnu kritiku. Zatiaľ ďakujem, čau.